Hej, dobré ráno. Takže toto je vlog číslo 1, ktorý vlastne neviem ani ako dopad. Je skoro 9 hodín a ja som hladný, no ako obvykle. Zase nič doma nemáme, takže budem musieť ísť do obchodu. Jak sme začali kúriť, tak je v celom dome strašne suchý vzduch, takže budem musieť spojazniť zvlhčovať vzduchu. To urobíme a večer idem na angličtinu a celý deň mám robiť strašne veľa projektov do školy, takže... Dobre, Mr. Penguin, kde si? Mr. Penguin. Hej, čau, bracho. OK, Mr. Penguin dorazil domov. Je celý zadrbaný. Bože môj. No jasne, a oni mi dajú takúto kefku, chápeš? Takúto kefku, na toto. Ježiš. Momentálne je voda v celej kuchyni, ale pingvín je viac menej vyčistený, ne? No, dobre, dúfam, že pôjde, lebo... No, povedal som, že viac menej. Mr. Pingvín úspešne pracuje a zvlhčuje mi vzduch, už sa mi nebude dýchať zle. OK, má len jednu jedinú chybu. On by mal byť bielo-modrý a on je trošku žlto-modrý. No, zvládnem. Dobre, denná dávka vitamínov musí byť. Kúpil som si vitamín B17. Je to z jadier týchto marhul, či jak sa to volá. A malo by to predchádzať nádorovým ochoreniam, takže uvidíme. Je sa to dvakrát denne a je to už asi druhý deň. Plus tu mám, čo to je, takéto? Zaostri, zaostri, zaostri. Poďme, poďme. Dobre, výťažky z huby, celý sa trasne. Výťažky z huby, nejaké antioxidanty, nejaký luteín, líci, cici a ešte pár vecí. Základ každých dobrých ráňajok je banán. Ja som úplne závislý na banánoch, ako úplne moje najobľúbenejšie ovoce. OK, a nejaké horálky by tiež boli, ne? Aha, milá je. Zase som sa prizumoval. No, som na ceste do obchodu a je teplo. Akože vážne teplo. Normálne takých 15-16 stupňov môže byť. A to je polovica decembra. Oktobra, novembra, kurva. To je polovica novembra. Fakt je vážne teplo. Trošku fúkalo, ale tu je fajn. Teplo. Ultimátny stroj. 12 valec. Filipe. Dobrý. OK. Nákup. Čo to tu je? Pizza! A detské výživy. To je ďalšia vec, na ktorej som úplne závislý. Chlebík. Syr. Ďalší. Tyčinky. Zdravé celozrné. A jablčko. Ty, úplne som spotený, ak som prišiel zvonku. Úplne je teplo, ani kabát som sa nemusel brať. Úplne chore. No, takže robím projekty do školy a ako vždy, narazil som na problém, ako vždy, niečo nejde. A tento raz je to internet. Loading. No, 500 hodín neskôr, vonku je už tma, skoro. A ja som nedokončil ani jeden projekt. Joj, ale som strašne hladný, tak sa idem niekde najesť. A musím ísť do knihkupectva a kúpiť si baterky do tohto stroju, ktorý sa mi včera vybil a nemám ako počúvať hudbu v kúpeľni. No jo. Dobre, kľúče, pípačík, druhé kľúče, batôštek. Pekný hádam som, môžem ísť. OK, takže idem sa nájsť do Ikei. Dám si úplne najväčšieho lososa.
Dobre vedieť. Tak toto rozhodne vyzerá lepšie než mrazená pizza. Úplne veľmi nestíham. Tú angličtinu mám na pánskej. A už by som tam mal byť, ešte nie som ani na polceste. Strašne je to v starom meste a musím parkovať. A ešte asi 2 km cupitať. Ale jedno je na tejto ceste dobre. Toto divadelko je super pekné za tmy. Hen tam idem. OK, skončili sme angličtinu a túto krásnu pipinku beriem domov. Pipinka, už som ti to vysvetlila. Dobre. Mám na teba len jednu otázku teraz. Počúvam. Niečo odpoviem, ale počúvam. Kde je môj cheesecake? Áno. V procese mojej hlavy. Už mesiac mi sľubuje, že mi spraví cheesecake a stále nič. Áno, bude. Hej? Sľubujem, ale vieš, na ten To som už počul každý týždeň. Na ten cheesecake musíš vždy skúmiť. Ja to nemôžem, že keď ho mám, tak ty si niekde odcestovaný, alebo stane nejaká zhoda okolností a nie je. Jasné. Ja to za to nemôžem. Tam bude niečo, a hlavne to nedrž takto. Drž to. Tak. Prečo? Tak. Tak ale točím teba. Drž to ale vodorovne. Nie takto. Tak. Ježiš. Musíš vysvetliť, chápeš? No, lebo potom to vieš, budeš mať takýto pásik. No, ale zaujímavé to bude moc, keď máš rád moderné umenie. Tak sa spoločiť, kam ideme. Jaj? Tak na mne sa sústredím. Pustíme si k nočnej Bratislave aj nejakú hudbu. Dobre, tak došiel som domov a story, nie? Normálne, ako normálny chlapík si pustím v rádio, najlepšie FM, alebo ja neviem, City, hej? Lenže nie, ja mám spolujazca, ktorý mi pustí One Direction. A potom prídem domov, hrá mi na plné gule One Direction, otváram bránu a sused. Ja hovorím, fajn. No nič, dobre. Mal by som celkom poupratovať, lebo toto už je tu pár dní, tá salsa, a už ju asi nikto jesť nebude, lebo vyzerá tak všelijako. No nič. OK, no, idem si asi nejaký chlebík urobiť. A čo vínečko tu máme. No nič. Pohár vody, bude stačiť. OK, dobre, je... Poháčka. 11:30, skoro. Dneska som mal dlhý deň. A včera som úplne zle spal, takže... Na dneska stačí. Dokonca sa z toho vykrúl celkom dobrý deň. Dobrú noc a majte sa dobre. Vidíme sa v ďalšom videu. Čau.